pardon alebo zastaviť nič? A čo celú zjazdovku idem využívať? Prosím? Čo celú zjazdovku idem využívať? Prosím? Celú zjazdovku idete? Išiel si z hora? Išiel si z hora? Išiel som ešte tak dávaj pozor, Ja mám dávať pozor? Ty ideš z hora, máš dávať pozor, ako obiehaš spodných. A ja skryvám, Si prečítaj láskavo vpis pravidla. Ja viem, že mám dávať Dobre? pozor. Tak keď narazíš, tak sa aspoň obzriem, že či sa mu nič nestalo. Čak, ale som videl, že stojíte. Hej! Videl si, že stojím? Som sa špíkal asi 10 metrov dole kopcom, ty retard. Keď nevieš jazdiť, tak nejazdi. Čo, mám dať dosť po hlave? Idiot, hlupý. V pohode si? Som v pohode, ale ide o princíp, kámo. Ako ja ťa chápem. Ďakujem, nechcem studené alebo blinkové. Máme ešte také. Aha, chvíľko. Pivo nemôžem, ale dal by som si mega rád. My sme veľmi nudná partia, takže... Tak, nič takové. Máme len džusiky a kávičky. Bezlepkový?